idem trošku skôr pre istotu, zistím, ako chodia autobusy. Dneska to nevyzerá, pekné počasie. A celý týždeň som pozeral, že by pod mrakom ma pršať veľa. Tak uvidíme. Vstal som dneska teda o pol hodinu skôr, robil som si jedlo, zemlaky a salmona. Takže som už aj zobudený celkom dosť. Toľko ľudských bytostí. Každá má svoj príbeh. Aj to dievča cez pol vlaku maska. To je neuveriteľné. To som kde vystúpil? To vyzerá jak v nejakej vojnovej zóne. Uvidíme po obede. No dobre, možno to nevyzerá úplne ako vojnovej zóne. Preháňam, som možno si na iný štandard aktuálne. Ale nevyzerá to tu úplne vápne, to musí uznať každý. Oproti ostatným miestam. A možno je len skoro ráno. Keď už som teda načal vo vlaku nejakú sťažnosť, keď som malo spala, tak som možno trošku podraždený viacej. Napríklad, veľa ľudí tu maska, ale to je kvôli tomu, že oni sú z Ázie a tam je to normálne. Ja som na tom není moc zvyknutý, občas nevadí mi to, ale občas to už trošku moc, jak teraz tá teta cez pol vlaku proste maskala banán, jak neviem prečo. Fuj. No a taká druhá vec, čo som si všimol, že trošku rozdiel oproti Slovensku. Strašne veľa chlapov tu proste grga. Či to je v robote, či to je v meste, proste ničoho nič. Bleh. Tak to je také úplne, že neviem to pochopiť prečo. Ale... Tak čo no, je to asi normálne. Ale to maskanie je horšie. Nie úplne normálne maskanie, to mi až tak nevadí. To je v pohode, ale keď niekto maska úplne nahlas, ak hentáte ten dneska vo vlaku, tak to už mi trošku, že... Píluje nervy, že prestaň. No nič. Do sťažovania, idem na autobus, do roboty. No, už som tu. Robota je tu za rohom, asi tak 100 metrov, aj to som veľa povedal. Je to dosť veľký kúsok, musím povedať. Akurát som čakal dlho na autobus, na ten spoj je tam takých 12 minút, než som musel čakať na autobus, to sa mi moc neľúbi. Chcem to nejako poriešiť dolo. 12 minút do koša. Ideálne bolo, keby som vyšiel z vlaku a 3 minúty išiel autobus. Ale to asi ja si nemôžem určiť. Lunchtime. Za to nič moc. Už som nenarobil teda dneska. Uvidíme o pár dní, ale ideme jesť. Toto je to miesto z rána, čo som tu bol. Čo vyzeralo aj po vojne. To vyzerá trošku živšie, ale určite to je nejaká taká turecká štvrť, alebo skôr na východ nejaký Bangladeš. Alebo... No nie Turecko, určite nie. Skôr niečo ako India, alebo také niečo. To trošku vysvetľuje aj ten bordel. Dneska je úplne iné počasie. Pod mrakom, aké malo pršať, to je nachcanie. Není to bohvie, čo? Slnečno dneska nie je. No ale som sa už teraz rozhodol, že autobusy asi používať moc nebudem do tej roboty. Teraz sa na autobus meškal 8 minút a kvôli tomu som o minútu meškal vlak, takže... Off. Autobusy. Čo to budem riešiť tak, že zoberiem si bicykel vo vlaku a z vlakovej stanice poviem to, že roboty. Mám tu kilometra 500 metrov, takže kilometra pol, to je... To prejdem na bicykli aj. Môžem teda zhrnúť ten prvý deň v robote. Veľmi skrátene, pôjde to, zvyknem si na to, je to trošku inakšie než len tam. Ale pôjde to, naučím sa. Proste sa robia len brány, ploty, nejaké konštrukcie. Nič extra. Robí sa tam dosť podobne ako len tam, takže tempo není veľké. Od 7 do 3. Pôjde ako... Nemám na čo za celý sa moc sťažovať. Jedine tak na dopravu, ten autobus zasraný. Aj ráno aj po obede ma trošku sklamali, tak teraz rozmýšľam o tým, že normálne budem chodiť na bicykli na vlakovú, čo mám 2 minúty peši. Bicyklom do vlaku, vlakom 10 minút, vystúpim a prejdem kilometer a pol do roboty. Tak to budem asi robiť, lebo Matias po autobuse sa nedá absolútne spoľahnúť po obede, jak je trafik. No uvidím o pár dní, no. To tedy všetko. Na zdravie, aby sa mi darilo v mojej robote. A aby som tam bol aspoň raz tak dlhšie ako v tej predtým. No a pozbytok dňa ma vlastne čaká už iba jedna aktivita, a to je odoslať to zadanie do školy. Mám tam ešte 5 otázok posledných, ale to sú len také ako keby posledné otázky, zhrnutie jednou vetou, takže to je tak na
5 minút. To už sa mi včera fakt nechcelo, neviem, proste ma vyplo, bol som úplne vypnutý večer. Asi z tých dvoch pív, čo som vypil. Tak ma to ma dneska čaká. A zobudiť sa do roboty na druhý deň. A to vlastne len tak pre informáciu. To zadanie, čo dávam teraz na internet do školy. OK, lenže na tento týždeň mám ešte také isté jedno. Takže to musím spraviť cez týždeň. Ale dneska to robiť nebudem, dneska to ukončím, odošlem a odpočívať. Zajtra a pozajtra mám čas. Musím si niečo ísť zobrať do svojho skladu. Á, už som tu. Hotovo, mám nakúpené zovraté zo svojho skladu. Dnes si spraviť teda jedlo do roboty a spať. Teda pozrieť si a potom spať. Takže good night. No, idem na vlak. 4 minúty mi ide. Začína pršať, to není moc dobré do ryti. Veď nemalo pršať do ryti dneska. Akože dal som to, ale som trošku mokrý na nohách. Tričko je suché, ale rýchlo sa spredu mokré. Ach jaj. Brána. Zase. Dobrá pesnička, 2012 rok, no 13-14. To je krásne počasie. Downtown v pozadí. Ide sa na vlak. Cestujem. Asi dve zastávky. Dobrý čas. Som doma. Osprchovaný, oblečený, navodnený, nový človek zo mňa. No, dneska som mal plán zrobiť nejaké zadanie do školy, ale nakoniec idem na chvíľku do mesta, takže asi to robiť nebudem. Nevadí, tak zase zajtra. O pár minút mi ide vlak. 8 konkrétne. Dobre to je, že mám tak kúsok tú robotu. Som bol v podstate 15-23 doma. Po prdeli. A z domu som išiel kedy? 6.50. No na to, že malo byť dneska úplne na hovno počasie, sa to celkom dobre ako menej zmenilo. A celý týždeň mali pod mrakom a pršať občas. A zvláštne, že ráno čo pršalo, čas som išiel na bicykli, proste prestalo, keď som prišiel do roboty. To je tak schválne. Táto townhouse stanica je celkom pekná, musím povedať. Sú tu ani moc krát nebolo ešte. Už ich vidím. Tam tie dve. Jaký púl. Dobre hovado. Ale to čo má? Z jednej strany ho treba nakamerovať, vajčiska. Vybavené, idem domov. Máme pojedení. Takže idem domov. Kentebury domov. Idem do Aldi, kúpim si meso, niečo na jedenie a uvarím si do roboty a koniec môjho dňa. Hasíname. Navarané. Nový kamarát do izby. Môžem ísť pozerať do postele a zaspať. Urnoc. Dneska ideme montovať plot. A to som úplne zabudol včera. Také bohačej štvrti. Tento. A jen tam do toho domu. Pekná mi späťka. Zastavili sme sa ešte tu cestou. Nejaké dielny. Má tu auto, očividne šéf, sa mu asi darí. Toto je čo, aká široká loď. Však tam sa mestí normálne človek, aby sa vyspal na šírku. Tak nakoniec nemá jedno z týchto aut. Má vnútri, ale nejaká to je, to nie je také drahé, to je nejaká 80 roky, nejaký úplne sedan, neviem prečo.
Pekné to tu majú. Vnútri by som tiež nakameroval, ale neviem, či môžem. Tam je podobná skladka, jak tu. Dobré. To je naše. Koľko tu je miesta. Tuto sa normálne mestí jeden človek, druhý človek. No to je uveriteľné. Štyria sa to vyspia. Môžeme naspäť v hale. Ideme teraz toto naložiť a namontovať ešte toto. Takže dneska sa len montuje. Tak sa vozím v aute aspoň. Tieto som zváral pred pár dňami. Vlastne ten piatok, aj včera, aj predčerom som ešte dorábal niečo na tom. A ešte vlastne toto, ešte druhá brána, to neviem, kde zmizla, za včera. Naložené, môžeme ísť. Niečo po tretej, streda a idem soboty. A dneska mám navarené, dneska ma čaká len čo? Do školy sa tam nerobiť, nič nerobiť, nebudem len to. Bo som na to sral včera, predčerom, dneska už to nemôžem na to srať už. Sa blíži sobota. No, už máme celkom veľa hodín aj. A mne trošku už aj vyhládlo. Takže asi to dám dneska na japonskú reštiku. Zase. Asi hej, toto ešte dorobím jedno túto. Odsek a pôjdem sa najesť. A nejde internet stále. Už nejde vôbec. Teraz to rieši domáci. S providerom. Takže som sa s telefón. Idem sa teda najesť do japonskej reštiky. Tu bývam. A nechám nahrávať celý čas. Aspoň mi nech je vidieť, jak ďaleko teda tá reštika je. Cez cestu. Musel som utekať, lebo tam bolo auto. Takže neviem, jak to tam... Neviem, či za mnou je bezdek, alebo čo to bolo. Chcel som tam ospríjem vypravať. No, bicykel. Malý. No a už som tu. Už som tu. Ňamka. Ten bezdek tam stále je. Už ležím. Niečo som porobil do školy dneska. Som spokojnejší so sebou. Ale zajtra štvrtok, piatok to musím dokončiť, lebo sobota je deadline. Je 9 hodín, ja sa niečo pozrieť a do roboty, spať.